Tak. Čusko, ľudia. Dnes prežijeme dáme 30 dní v Minecraftu. OK, takže tohle je náš prvý deň. Toto je náš prvý deň. Tam si urobíme bejsku. Vidíte? Bejsku budeme mať hentam. A ak by ste chceli vedieť, tak my tu dnes budeme mať počiatočnú mapu, ktorú si teraz ešte neurobím. A kebyže chcete vedieť, tak tu a tu pokojná. Aha, ja som si nedal pokojnú. Ten čas tam je na nič. Len nás zdržiava. Tak my sa uvidíme, až keď budem mať nejaké dobré veci. Tak. Ale fakt, neklamem vás. Ja by som fanúškov nikdy neklamal. Tak ľudia, ja sa vám ozývam z druhej hory, ktorá je vyššia než tá prvá. Viete prečo? Ja si tu môžem robiť slab. Takže týmto pádom máme už barel. Teraz si jedna, dva. Tu nám mám hneď ľahší vchod von. To je výborné, ne, ľudia? Ale ja som dobrý editor, takže, ale máme editora. Tak. Ak niekto pozerávate tohto youtubera, tak mi to napíšte do komentárov. A ak tohto Slováka, tak tiež mi to napíšte do komentárov. A ja sa poteším a prosím vás, dajte mi odbery, aby sme mali čo najskôr 100 odoberateľov. Lebo ja sociálne mám ešte len 0. Takže nech čo najskôr máme toľkoto odoberateľov.
Nechcel by som byť na mieste smrekového dreva. Tak ale toto gram fake iba. Takže potom si pôjdeme zahrať real. Mne sa to nechcelo platiť, takže ten real mám iba na 1 hodinu. Takže prepáčky, ale už som nejako ten realistický Minecraft hral, ten reálny. Tak potom sa pýtajte, že ako som si ho tam si budeme robiť naše kráľovstvo. Teda keď tu máme kúsok odtiaľto. Takže fakt vám to natočím, ako si ho stiahnuť zadarmo. Takže môžeme to robiť takto. Že vy mi najprv dáte 100 odoberateľov. A ja vám natočím ten diel, ako získať ten real Minecraft zadarmo, ale iba na čas. Jasné? Takže 100 odoberateľov mi musíte dať. Tu tam úplne dole by som nechcel spadnúť. Tak. Tu naberieme. Ale toto by pre dnešné video mohlo byť všetko. Tak zatiaľ čau.